vlastne ešte jeden kvietok jej. Jednu jej treba, že všade musí mať okvietkované. Pozriem, ešte treba na kabáti kvietok. Hnedý, musí mať modrý. Kde je modrá? Ja. Čo nemohol? Ty a nemohol dať dať. Nie. A čo? Aby ho nemohol čo? Dať čítať. Čo? Neviem načítať. Začítať? Poďme ešte sa pozrieť na toho medveďa, dobre? Drobec, čo? Poriadne, čo? Páči sa ti ten medveď? Moc nie. A ktoré sa ti najviac páčilo zvieratko? Mamut? Čo by sa ktorý bázal? Nosorožec? Najskôr. Áno, nosorožec? Najskôr mamut, potom nosorožec. Štros menej. Aj ten štros bol pekný. Ale zase aj tá korytnačka s tou príľbou. Sa páčili asi najviac všetky. Zakývaj. Domík, tá ďalto sa ide dolu, po tých druhých schodoch. Tam, Domík, tam prídu, na tú druhú stranu môžeš ísť za nimi. Choď tam za nimi. Poď ideme za nimi prčať.